Máš problém? No to mám. Gerková ode mňa chce mňačka a ja nevím, o čem to je. Ticho, ja môžem aj odísť. Dneska nestiháme, máme veľmi vážne dielo, ako chutí moc od mňačka. A, chlapče, tak to máš teda šťastie. Lebo ja som maturoval z mňačka. No tak teda, Bilka, vyberte si číslo od 1 do 30. 22. Á, Ladislav Mňačko, ako chutí moc. Nee. No, tak, tu nám máte papier a povedzte mi niečo o tom. A čo sa musím podpísať, ne? Á, tak mali by ste. No, čo by som asi o tom tak povedal? No? Tak, je to epika. Bol to taký spoločensko-kritický román, lebo tu nejak pán Mňačko dosť kritizoval politické, celkovo politiku v tej dobe a tak. On to mal rád. A preto jeho väčšina diela bola zakázaná, poväčšinou počas komunizmu a tak. A bol aj dosť veľakrát vyhnaný z krajiny a musel utekať. Tento, zrovna tento román, ako chutí moc, sa odohrával v ČSSR a aj v prítomnosti. Teda v tých 50 rokoch, lebo akoby tam je to retrospektívne, akoby že občas spomína do minulosti. Správne, správne. No, a asi si poviem, že o čom to bolo. Osnova je taká, že na pohrebe je Frank. Frankovi sa akoby začnú spomienky vyplývať do pamäte na to, aké zažil zážitky s tým mŕtvým, na koho je pohrebe, lebo to bol jeho kamarát. Má spomienky na to, že spolu bojovali v povstaní, alebo na to, že sa chodili spolu kúpať a vždycky boli ako šamši kamaráti. S tým, že keď sa chodili kúpať, tak Frank mal priateľku, frajerku, Margitu, ktorú mu neskôr tunak mŕtvý prebral, ale vyriešili si to chlapsky a proste sa tak dohodli na to. Lenže po vojne, keď sa vrátili z vojny, tak tunak mŕtvý sa pomaly dostával na vyššie a vyššie úrovne v politike a začínal akoby zabúdať na svojich kamarátov a celkovo zabúdal na všetko, čo akoby na taký ten spoločenský život. Potom, ako opustil Margitu a svojho syna Martina, sa hovorí, že už sa akoby úplne odcudzil od všetkého. Neskôr si začal potom so sekretárkou jeho. Aj s touto bolo také, že na to sa stretávali furt, bolo to oficiálne, po nejakom čase sa nestretávali už vôbec a úplne sa akoby odcudzil. Potom zabudol na všetko, čo sa akoby stalo a úplne to akože už sa akoby vypol v tej spoločenskej stránky. Potom už autor píše tam o takej spoločenskej smrti, kde tunak mŕtvý už zakazuje aj svoje vlastné fotky, ako aby ho nefotili, nedávali do novín a takto. Áno. Potom po tejto akoby spoločenskej smrti nastáva jeho reálna smrť, pri ktorej zomre na neurémiu, čo znamená na moč v krvi, ale tým, že to není dosť akoby precízna smrť, alebo akože dosť smrť na úrovni, tak mu to akože doktori po veľkom atlaku prepíšu na leukémiu. A keby som sa vás spýtal, my vlastne vieme, o koho sa jednalo? Nevieme jeho meno a nevieme ani, kto to bol. Vieme len, že bol to mŕtvy. A potom jeho nástupca, takzvaný Galovič, mal akoby na tom jeho pohrebe tu akože rozlúčkový prejav. A tento prejav bol plný, bol akože fejkový a plný pretvárania sa. Že aj ten akože už bolo vidno, že zase vysoko akože postavený a tiež ako keby si už tak vymýšľal tieto veci a tak. Dobre, pekne Bilka. Vedeli by ste mi ešte povedať nejakú ideu tohto diela? Myšlienka tohto diela je aj v tom diele ako tak zakomponovaná tým, že ten Frank na konci toho diela rozmýšľal o tom, že vlastne na čo je nám tá moc a že čomu to slúži a že keď je tej moci, akoby, že keď sa človek dostane už veľkej moci,
tak ho to až zničí po spoločenskej stránke. A presne o tom to je to dielo, o tom, že keď tá moc je až moc silná, alebo spomeň, nechám si už pretieť hlavou, tak nám zničí celý život. Mm-hmm. Dobre, Bielka, keď ste toto dielo prečítal, aký na ňu máte názor? Ja som ho čítal a názor bol, akože ľúbilo sa mi, to bolo také zaujímavé, aj kvôli tomu, že spomínali na tieto veci. A toto dielo by malo podľa mňa aj ako keby v tejto dobe stále miesto svoje, kvôli tomu, že takéto dielo by sa mali napísať aj ohľadom dnešnej politiky strašne veľa. My sme si ešte mali povedať takú celkovú tému tohto diela. No tak tá celková téma je to, že dojde ten Frank na svojho kamaráta pohreb, ale už to ani nie je jeho kamarát, je to nejaký odsudený človek, ktorého ani nespoznal v posledné roky. A veľa ľudí, a ešte tam je napísané v tom diele, že keby to bolo akože po pár rokoch neskôr, že je tá, ten pohreb, tak si myslí autor, že by tam nikto už nedošiel. Uh-huh, uh-huh. Takže vlastne vedeli by ste ešte vlastnými slovmi povedať, keby ste to vypísal, nejaký alternatívny koniec? No akože mohol by sa dať ešte fakt akože naspäť spolu s Margitou a mohli by akože žiť šťastne až do smrti. Alebo ja neviem, mohlo by tam niekde v strede sa nejak akože, to nejak akože tak prestrihnúť a vzťahnuť naspäť do tej reality, toho mŕtvého. Ale zase potom by to nebolo kritické dielo. Čiže neviem, asi by som to nemenil, možno by som len nejaký, tomu spravil nejaký akože taký krajší koniec, ale ani to tam není treba, lebo je to kritické. Čiže akurát. No dobre. Výborne, Mielka. Tak, gratulujem. Gratulujem. Ďalší! No a takto to skončilo. To fakt zaujímavé dielo. Tak snad to teda dám. Díky moc. Čaute, stejcu. Dovidenia.